Tu vyzerá, ako by niekto minulú noc aj spal. Takže čaute ľudia, vítam vás pri novom videu. Dnes sa nachádzame v jednom tiež veľmi dobre zachovalých hotelov. Takže môžete vidieť, takto tu nejako vyzerá recepcia. Naozaj tento hotel bude veľmi zachovalý. Podarilo sa mi ho nájsť. Takže takto tu môžete vidieť túto recepciu. Ako môžete vidieť, všetko je to tu mega zachovalé. Takáto zachovalá recepcia, ako môžete vidieť. Wow. Pozrite sa na túto krásnu jedáleň. Úplne zachovala v top stave. Mohlo by to tu ešte pohode fungovať, ako môžete vidieť. Tu sa vydávalo jedlo. Naozaj super zachovalý hotel. Tak, tu sa nachádzala herňa. Môžeme sa na nej práve pozrieť. Tu môžete vidieť tento biliardový stôl. Wow. Tentokrát sa ideme pozrieť do izieb na prvom poschodí. Mám, kde môžete vidieť. Nachádzame sa v tejto izbe. Je tu všetko v top stave. Pozrite sa na to. Tieto postele vyzerajú totálne novo. Tento hotel bude opustený. Kto vie? Je tento hotel opustený vôbec rok, dva, tri? Čo na to hovoríte? Totálne zachovalý hotel. Možno jeden z najlepších na Slovensku. Wow. Škoda. Tieto miestnosti tu budú asi zatvorené, no ale pozrite sa na to chodbu, na tie kauče, na to vybavenie tohto hotela. Naozaj škoda, že viaceré izby sú zatvorené na tomto prvom poschodí, ale tak tu jednu ste mohli vidieť. Bola naozaj v top stave. Ešte raz do ňu môžeme nahliadnúť. Takéto vecko, pozrite sa. Kúpeľňa. Wow. Naozaj topka. Môžete vie ľudia oproti ďalšiu miestnosť. Taktiež takúto veľmi zachovalo. Vyzerá to naozaj super. Nejde oproti ďalšia miestnosť. Všetko v top zachovalom stave. Wow. Tak poďme sa pozrieť hore. Dúfame, že nejaké izby budú otvorené. Tak jednu už vidím, že je teda minimálne otvorená. Takéto schodisko. Vyzerá to úplne ako nové. Wow. Tak tu máme ďalšiu miestnosť, jedna, druhá. Wow. Kopec posteli, nábytko a iného zariadenia. Naozaj to vyzerá ako... Pozrite. Kokosa, toto je určite pecka. Hneď takto by sme tu mali mať kaviareň, ak som si to dobre všimol. Ideme sa do nej pozrieť. Wow. To vyzerá super. Mega zachovala.
Čo hovoríte na tento hotel? Ja som asi v lepšom opustenom hoteli ešte nebol. A toto vyzerá naozaj veľmi dobre. Môžete tu vidieť všetok nábytok. Takáto terasa vonku. Naozaj je to pecka. Pozrite na to. A hneď vedľa spoločenská miestnosť. Takže takáto spoločenská miestnosť. Hneď vedľa kaviárne. Tiež si myslím, že ešte dobré, aj keď určite niečo tu už chýba. Wow. Iba číslo 15. Ďalšia podobná. Podobné je takéto. Dá sa povedať, že skoro isté sme boli aj dole. A vyzerajú rovnako izby. Ale pozrite na to v top stave. A tieto miestnosti budú asi zatvorené. Alebo je to tak, takže škoda. Tieto posledné izby sú ešte otvorené, tak nie všetko je to otvorené, ale tie miestnosti, ktoré sú otvorené, tak môžeme na nich takto spoločne nahľadniť a naozaj, pozrite, všetko dobrý nábytok, nový ešte, je trochu staršie, ale ostatné vybavenie je tu. Wow, pozrite. By sa mala nachádzať sauna fitness, tak ideme tam pozrieť. Fit centrum. Na to som naozaj zvedavý. Ďalej možno nejaké sklady, pivnice. Wow. No, môžeme vidieť takto. Hneď sa vnú. Ty kokos, pozrite na tú saunu. Teda je ešte v celkom dobrom stave. Naozaj veľmi dobrý urbex. Hneď vedľa ďalšia miestnosť. Toto to bude asi tá fitness miestnosť. Takéto rebriny sú tu. Wow. Toto je skvelé. Pokračujeme ďalej do skladu. Alebo do pivnice, neviem presne čo tu bolo. Pozrite na ten úžasný sklad. Vianočný stromček, lyže a kopu ďalších vecí. Môžeme nájsť to je tieto topánky a ostatné veci. Nové sú prové. Skrine plné veci. Tu vyzerá akoby niekto minulú noc aj spal. Wow, pozrite na to. Skvelý grubex.
Tu môžete vidieť kuchyňu, ostatné zariadenie, sporák. No proste wow. Ja dúfam, že sa vám videjko z tohto top opusteného hotela páčilo. Ak áno, tak určite ma podporte lajkom, videjko, zdieľajte, kliknite na odber. Vidíme sa po ďalšom videu. Čaute.